Europoslanec z frakcie Európa suverénnych národov Milan Mazurek sa vyjadril k téme vytvárania fondov na akúkoľvek problematiku, ktorou momentálne Európa čelí. Či už sa jedná o fond pre chudobných alebo fond pre bývanie, nevníma to ako udržateľné riešenie a poukazuje na momentálnu krízu konkurencieschopnosti, ktorá bola zapríčinená zelenými a migračnými politikami. Avizuje na riešenie príčin a nie až neskôr ich dôsledkom. Taktiež sa dotkol sankčnej politiky a ponúkol kroky k zlepšeniu stavu konkurencieschopnosti. V Európe vidíme, že na všetko sa tu používa jednotné riešenie. To znamená, vždy, keď máme nejaký problém, vytvoríme nový fond. Máme katastrofálnu migračnú politiku, vyriešime to novým fondom. Máme problém s bývaním, vyriešime to novým fondom. Máme problém s chudobou, zriadíme fond a pomôžeme všetkým chudobným. Takto sa ale jednoducho pokračovať ďalej nedá. Toto nás zákonite musí priviesť do ekonomickej katastrofy. Dnes vidíme výsledky všetkých týchto zelených a migračných politík, ktoré tu v Európskej únii realizujete. A problém je, že európske firmy strácajú konkurencieschopnosť. To znamená, zaostávajú voči americkým, zaostávajú voči čínskym firmám, odchádzajú z Európy, prepúšťajú ľudí. Riešením opäť má byť nejaký nový fond, kedy chcete naliať veľké množstva peňazí daňových poplatníkov, ešte viac ich zadlžiť, preto aby ste problém s konkurencieschopnosťou vyriešili. Zase to nebude fungovať. My potrebujeme riešiť príčiny, pre ktoré zaostávame v otázke konkurencieschopnosti, a to znamená znížiť ceny palív, znížiť ceny energií, umožniť ľuďom podnikať bez také veľkého množstva regulácií. Potrebujeme zrušiť nezmyselný systém nákupu emisných povoleniek, ani len nezavádzať systém emisných povoleniek pre domácnosti a zamyslieť sa nad sankčnou politikou, ktorá predražuje paliva v Európskej únii. Potom budú môcť byť firmy konkurencieschopné a potom nebudeme potrebovať žiaden zbytočný fond a ľudia sa budú môcť konečne, slobodne a normálne nadýchnuť.